To, čo vidíte, nie je zoo, ale pravá divočina. Prostredníctvom internetu ju sledovali ľudia z celého sveta. Dnes ráno ale obraz zmizol. Chlapi sa vydávajú do terénu. Najskôr si mysleli, že to len svište, prehryzli kábel, tak ako sa to už raz stalo. Realita ich ale šokuje. Káble odsvyknuté na tvrdo. Tu je tiež vytrhnutý konektor. Skoro ma šlak trafil, keď som to videl. Ostal nám len tento mikrofón. Lepkavé prsty uradovali tam, kde by to naozaj nikto nečakal. Kradne sa aj Pánu Bohu za chrbtom. Toto sú posledné zábery z kamery. Včera večer ju tak ako vždy vypli. Po svítaní jej už nebolo. Tento muž je presvedčený, že niekto si na ňu robil záľusk už dlhšie. Tu vyzerajú byť nejaké stopy. Celá tá akcia mohla trvať 15-20 sekúnd na to, aby to komplet celé zdemontoval. Bola to HD kamera za 1200 eur. Nie je to však jediná škoda. Zvieracia reality show totiž mala kvantum fanúšikov. Mali sme 3 milióny kliknutí, ohlasy z celého sveta, od Kalifornie až po Aliašku. Ďalšiu kameru je tam veľké riziko dať, aj keď je to naozaj smutné. V praxi to znamená, že už žiadny priamy prenos z tohto miesta nebude. Žiadne vysokohorské kino, už len tma. Marek Nenčák, televízia Markíza.